Ja som veľmi rád, že správna rada Fondu na podporu športu jednohlasne rozhodla o podpore tohto projektu sumou témer 5 miliónov eur. Je to historicky druhý najvyšší príspevok, ktorý fond doteraz na jednu infraštruktúru dokázal udeliť, a to po prestavbe mestskej krytej plavárne v Košiciach na Národné olympijské centrum plaveckých športov. Žilinská univerzita pristúpila k tomuto projektu veľmi zodpovedne a je takým dobrým príkladom, ako sa dá k týmto stavbám pristupovať. Veľmi rýchlo reagovali na podnety z Fondu na podporu športu a myslím si, že celá tá realizácia prebieha mimoriadne rýchlo a korektne. A myslím, celý fond je veľmi spokojný s tým, ako to prebieha a veríme, že tak, ako to rýchlo začalo, tak to aj rýchlo sa dostavia. A táto hala bude mať mimoriadny význam pre široké okolie, nielen pre žilinský región, ale aj pre celé Slovensko, pretože množstvo športových federácií si tu nájde svoj stánok v prípade nejakých sústredení alebo mládežníckych turnajov a podobných akcií. Ja si myslím, že tá stavba, ako teraz je v stave realizácie a rozpracovanosti, je veľmi zaujímavou harmonogramou doplnená tým, že ten termín 15. decembra by mal byť reálny na to, aby sa ukončili také tie hlavné časti stavby skeletu a strešnej konštrukcie, tak aby sme v tých najbližších mesiacoch po novom roku mohli realizovať už tie interiérové záležitosti a realizácie tak, aby to počasie, ktoré zatiaľ bolo prajné, môžeme povedať od toho začiatku výstavby, aby neboli veľké mrazy a nám pomohlo to dokončiť tie strešné konštrukcie a prakticky dostať sa do interiérových aplikácií a realizácií. Ja sa veľmi teším, že tento projekt by mal zaceliť takú jazvu, ktorou je ten neslávny osud tunajšej korytnačky. To znamená, po dokončení kolaudácií verím tomu, že to bude multifunkčná športová hala číslo 1 pre nielen mesto Žilina, ale aj širšie okolie.